Ej, aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Esko, ale kokot. Ty si tá anime girl? Či jak? Či si Ne, normálne? teď jsem si je přidal, teď jsem si je A jak přidal. sa voláš? King David. SVK. Jo. Ano, to jsem já, bože. Počkaj, hledám. Aha, mám. Bereš si druhou roli, nebo ještě ne? Ja som si roli... Aha, druhou. Ale ty si potřebuješ jakoby vybrat ještě druhou, že jo? Mám. Ano. Had, hadovi sa plazi. Ty si dobrý kokot. Ja som big. Ja som proste big, chápeš? Počúvaj, čo si myslíš o tom, že som si objednal na custom také logo neonové za chrbat? Akože na stenu. No. A jak som im vyplatil peniaze, už mi neodpisujú. Počkej, kde si to koupil, nebo co? Proste som si objednal custom logo z nejakej stránky, akože dal som No. prvú do Google, no a som mi zaplatil peniaze, už mi neodpisujú. Jak se jmenuje to stránka? Niek Homebody. Jo, tak tam bych si třeba nic neobjednal nikdy. Možno minus 400. Počkej, to mi chceš, že to stálo 400. No. To nemá, jakoby, jako euro, ne korun. Áno. Takže ty jsi za 400 euro objednal něco na zeď, jo? A co No. jsi jako objednal na zeď? Co tam jako bude? Však ja by som ti musel poslať obrázok, si to neviem popísať. Proste logo. Tak dá se to popsat, ne? Je, proste to bude big. Jo. Je třeba to, co máš na Discordu. O, nie, nie, nie. Iný. Ja ti to pošlem. Počkaj. Aha. Počkej, to je jakoby, já jsem klikl na tu stránku a tam jakoby je hnedka, čo skoro jsme spať. Pro objednávky a dotazy nás prosím kontaktujte pomocou formulára alebo telefonicky. A tam jakoby oni nemají stránku žádnou, ta stránka jakoby neexistuje. Ne, neexistuje, no. Proč jsi tam jakoby poslal jakoby, a jak, a oni ti jako napsali na e-mail, kam máš poslat peníze, o těch 400 euro. No. A ty jsi jim to jako jenom poslal. Hej. Jo, to jsou ještě Slováci. Ale však to bude v pohode, chlapci, kľud. Však to bude v pohode. Neexistuje, že je to skamas. Neexistuje. Dominiku, poslouchej, jo? Společnost Homebody SRO v roku 2019 zveřejnila tržby 2199 euro so ztrátou minus 59 euro. No. Jako, tak ber to dobře, jakoby, teď si aspoň jakoby pomohl s těmi 400 euro, že? Ale však to je... Oni keď zverejnia tržby, to neznamená, že to je to, čo zarobili, chápeš? Zavolaj tam. Idem tam zavolať. Dobrý deň, Bodnar pri telefóne. Voláš im tam? Dobrý, ja som si nedávno pre vás objednal vlastne logo na stenu a už som vám poslal peniaze, ale písal som vám e-mail, že či vám došli, lebo som vám... Dobre, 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 ja vám toto som chcel, lebo ste neodpisovali na mail, tak som chcel vedieť, či všetko je v poriadku. Viete čo? Áno, všetko je v poriadku, samozrejme, už sme to zadali aj do výroby. Dobre, ďakujem veľmi pekne. To pijeme. Dobre, pekne, Aj dovidenia. vám, dovidenia, do počutia. Oh. Yes, vidíš to? Všetko je v pohode, chlapci. To len vy ste proste paranoidní. Vy ste paranoidní. Všetko je vybavené, Svízo. Ty si len bol len paranoidný, chápeš? Cože ti poslal, ne? Nie, nie, že akože som volal teraz tej pani a No, a co? povedala, že už je to výrobe. Že už je to ve výrobě. Áno. Tak jakoby to ti říct může, víš co? No, a možno to bola len toto nahrávka, vieš, jak Siri, alebo nejaká umelá inteligencia. Nič, teraz ešte vyhrať lolko a ti hovorí, máme 100% win ratio. Stopuj, stopuj! World record, clean jungle. Pozeraj sa. Pozeraj sa na ten world record. Idem, idem, idem. Jak to šlape v tý džungli? Idem. Haló? Idem! Pa, good meat, ty kokot. Kokot. A ďalej. A nebojíš sa. Čarovný hek. Vyvac! Čarovný hek. Kurvu.
Aj, baľa, ja cúko. Dobre, dobre, nevadí. Nevadí, je to OK. Máme draka chlapci, takže mám piči, že ma zabil. Dám si cigaretu Marsku a som v pohode. Škoda. Však ale piče, Zeralda, skurva! Poďte, čo ten Herald robí, ty kokot? To ako bol akože riadny play toto. Ja idem back, no. Poď sem! Nice, Dominiku, dobře jsme to zahráli. No já bych zakázal tu Yumi. That's koko, to budu highlighty, ti hovorím. Nejedeš prejeby. Destrukcia, oh my god. Normálně... Idem bomby, idem ešte pre červenú. Je. Kde je? Ja som sa portol. Idem vám dole džungla. Idem vám dole džungla. Musím prísť tu. Nevadí, len drž, drž. A ten Jax je v piči, ti hovorím. Co drž, jako, co drž? Tam je top! To je kokot. Dostal sekeru do písku. Já jsem zvedal, jak to dopadne, no, ta hra. Já ti můžu klidně hnedka říct, jakoby, jak to dopadne. Ale můžu hned ti to říct. Ale nemaj bych dostal ban na Twitch. Ja jej se kerí! Krása! Choď postavať, item máš 3,5. Idem, idem. Normálne ja som bohatej! Bohatej som! A čo dám? Čo dáme? Hento? Yes. To je čo? A kúpim postup, nemám píči. No nič, idem, idem, ale... Vyzerá to všelijako. Čakaj. Môže mi zjesť po celý Teemo. On nemôže nič spraviť, ten Teemo, ti hovorím. Nič nemôže spraviť. Lebo ja keď sa tam účko, proste on ma proste je v piči. Haló? Však ale to mal preskočiť, nie? Hento, henten play. No mám creepov. To si nenechám ujít, toto. Pomoc. Však ale doník! Počúvaj, ale bol to p***y! Ja som behal hodinu, ty kokot! To čo skúša ten Teemo bez tej špíny? Chyť. Jak raz si dám účko, na vás badám, niekoho z vás. Som mŕtvý, možno. Ty kokot, ešte som dal sekeru.
Jak iba stlačíš tlačidla? Viem, čo máš kam drž piču, ale ja proste to je Free Fire, chápeš, kamarát? Toto sa, jak Grinder by povedal, to je Free Fire. Pohode end, no. Pohode end, pohode end. Zase poťahaný. Ale ide, ajajajaj. Ajajaj. Esko, ale kokot. Esko Olaf, S ako superstar, S ako... Vieš. Nie je sranda. S ako shit. Však ale... Ja som tam išiel bombiť celý čas, chápeš to? Ako sa nečudujú, že on má 0,8.